Si to ty? Zmenila si sa. Dobre. Mám teraz takýto pohľad. Odtedy, čo sa to stalo, sa už veľmi nestretávame. Daj ešte ruku hore. A ideš. Odkladáš. Aspoň ušetrím poslednú cigaretu. Nohe. Počuť kroky? Santej, hej. Len mi čo? Lexa. Dole tiež. Hostejšie. Lexa. Lexa? Chcela by som vidieť Damiana. Tak dík, usmej sa na ňu a potom veco tam budem. A nemôžem povedať ďakujem. Môžeš. Díky, osračka, díky. Poď, Ideme. Ďakujem. Zajtra tam budem. Ideme. Ďakujem, že ste ma vtedy z Izzy odtiaľ odviedli. Skús to inak povedať. Stačí, Kajka. Na ruku môžeš takto nejak. Okolo toho väzu. Daj mi tam takú riadnu. Veď to vypadá, že mám mor. Prestaň. Nie, to je iba takto, že mu to sem podať. Odhost. Ja nepočujem. Kývnite rukou. Sandra? Čo ty tu robíš? Nebola si sama, nič zlom, aj tak ťa rád vidím. My ju nemáme natočenú. O, ja už mám aj teba. Hej, to kto bol? Ďakujem. Bože, to bol... Ďakujem. Áno. Ďakujem. No? Môžem? Áno. Ďakujem. Posledný krát. Počkajte, kde sme dnes? Môžem? Áno. Tam dobre, idem. Ďakujem. Myslela som si, že už nikdy neuvidím. Môžeš. Ja musím ísť už. Ja na skúšku. Musím ísť na skúšku. Dobre som to povedal, čo sa spieť? Môžem? Áno. Musím ísť už na skúšku. Tak, ahoj. Musím už ísť na skúšku. Tak, ahoj. Dobre, môžeš. Môžeš. A čo? Ja?